Števo, veľa príležitostí na oslavy už zrejme mať nebudeme. Ak si práve po finále K4 nevypočujeme slovenskú hymnu, čo by bol taký malý zázrak možno, tak sa zrejme prvýkrát vrátime z veľkých hier pod 5 kruhmi bez zlatej medaily. No popravde, tešil som sa na viac radostných živých vstupov z Londýna. Ani nehovor, Jaro. Úplne najradšej by som tu robil stojky na hlave, oslavoval nejakú farebnú placku, ale žiaľ, nestalo sa a preto som nútený aj povedať možno pár myšlienok, tak ako to vnímam celé, ako to cítim. A pravda je taká, že slovenský šport je na ústupe zo svojich čelných pozícií, na ktoré sme si zvykli vďaka množstvu fanatikov a talentu, ktorý sme mali a máme ešte, čo sa týka hlavne vodného slalomu. Pravda je ale taká, že zo 46 člennej výpravy tu v Londýne, nech sa na mňa nikto nehnevá, je tu polovica výletníkov, ktorých viac zaujímajú atrakcie a nočné žúrky. Videl som to na vlastnej oči, nebudem samozrejme radšej menovať. Nedá sa samozrejme, stále čakáme tých nasledovníkov, či už napríklad Martiny Moravcovej, ale stále neprichádzajú a mám obavy o slovenský šport. Druhou kapitolou sú samozrejme podmienky, v ktorých naši športovci vyrastajú, a rád by som upriamil pozornosť na 3 oblasti, o ktorých sa vôbec nehovorí, ale sú absolútne zásadné. Čo sa týka financovania slovenského športu, tak v podstate my nevieme presné číslo, koľko peňazí zo štátneho rozpočtu ide do slovenského športu. Druhá vec, čo sa týka rozdeľovania do jednotlivých odvetví, tak tie kritériá sú absolútne neprehľadné. Čiže nedá sa povedať, prečo dostal futbal trebárs toľko, hokej toľko a hádzaná zase inú sumu. Čo je ale maximálne desivé, aspoň pre mňa osobne, je skutočnosť, že neexistuje žiaden systém kontroly míňania týchto finančných prostriedkov, kde nevieme, v podstate nie sú zväzy nútené vydokladovať konkrétne sumy, na čo minuli. A to je naozaj veľmi, veľmi, veľmi desivé. Nepochybujem o tom, že mnohým to určite vyhovuje, predsa 10 ročia sa nič s tým nemenilo. Naši politici sa pri športovcoch objavia akurát tak na fotkách, keď sa usmievajú. Za seba musím povedať, že som z toho veľmi smutný a o slovenský šport a jeho budúcnosť mám veľké obavy. Števo, tak to boli štiplavé, ostré, naozaj pikantné slova, ale vďaka aj za túto holú pravdu. Pre Slovensko dnes naozaj smutného Londýna ešte pekný večer.